Bojíte sa výšok? Nie. Prečo? Pretože sa nebojím, nemám z nich strach. A poznáte niekoho, kto sa bojí výšok, napríklad z vášho okolia alebo tak? Samozrejme, takmer každý. A máte aj nejakú konkrétnu skúsenosť s týmito ľuďmi, že sa báli niekam vyjsť alebo na kolotoč alebo niečo spraviť? Áno, samozrejme, ale väčšinou to už ide s vekom, že čím je človek starší, tak tým sa viac bojí. Bojíte sa výšok? No, ani nie. Keď ani nie, tak ako to myslíte? Že áno alebo nie? Tak nie skôr. A stretli ste sa možno niekedy v takej situácii, že ste sa báli? Tak áno. A kedy aj nám poviete? Keď som bol v jaskyni, tak skôr. Poznáte možno niekoho z vášho okolia, kto má až panický strach z výšok? Ani nie. Nie. Bojíš sa výšok? Mm-mm. Nie. A kam tak chodíš vysoko, že sa nebojíš? Ja sa nebojím a vlastne nebol som ešte nikdy dosť vysoko, bo len sa chodím lyžovať a to je všetko. A na nejakú turistiku, prechádzky vysoko do hôr prípadne? Raz v Polomke sme boli pri Vysokých Tatrách. Ale ty si sa nebal však? Nie. A niekoho poznáš, kto sa bojí tak vysoko chodiť prípadne výťahom alebo na kolotoče? Nie. Bojíte sa výšok? Ani nie, nechodím už do výšok. Už v mojom veku už je to risko. A možno v minulosti na nejakých vysokohorských túrach? O, to sme chodili. My sme pochodili Tatry a v Alpách sme boli. Takže nemáte strach z výšok? Nie. Bojíte sa výšok? Nie moc. Trochu áno, keď ste povedali, že nie moc. Aj tak určite každý asi má rešpekt pre tú výšku. A kedy napríklad ste sa ocitli v takej situácii, že ste si povedali, že toto nie? No na takom vysokom lešení, keď som bol, tak tam má človek rešpekt určite. Čo ste vtedy cítili? Ako sa prejavoval ten strach? Ťažko povedať. Ťažko sa to opisuje, neviem. Taká úzkosť a také zvieranie v žalúdku. Bojíte sa výšok? Ja sa nebojím výšok. Ja som robil na žeriave a vysoký žeriav a mne to nerobí problémy. Keď som stával v domy, tak vždycky ma dávali na samý vrch, na to lešenie, alebo druhí sa ako báli tam. Takže vy ste boli ten odvážny a ostatní sa báli. Máte aj nejakú osobnú skúsenosť, že niekto sa bál? Možno, že... No, tak boli z rodiny takí, no čo boli radšej na zemi, pri zemi, lebo na tom najnižšom pátre a ja som chodil väčšinou len na ten vrch. Prečo si myslíte, že sa oni báli? No to ja neviem, tak každý má inakšiu povahu. Alebo ako. Aj studňu, keď sme kopali húte, tak tam na ten spodok, ktorý bola aspoň 12 metrov hlboká, to tam nechce by skoro nikto, som väčšinou len chodil ja. No tam sa už ťažko dýchalo. A... Bojíte sa výšok? Ja nie. Ja sa nebojím výšok. Ja nemám fóbiu. Poznáte niekoho z vášho okolia, kto sa bojí výšok? Nie. A poznám. Mám švegeriňu, ktorá sa bojí chodiť výťahom, ktorá neotvorí okno na 6. poschodí. Poznám. Ale je to veľmi zlé, lebo ani u nás na 2. poschodí nevyjde na balkón. Obmedzuje to ľudí. Vy osobne ste sa nestretli nikdy s takým, že by ste boli niekedy v takej situácii, že ste sa báli alebo mali strach? Nie, lebo ja som nikdy nebola odvážna. Nevedela som robiť limity na beh, na skok a tak ďalej, takže... Bojíš sa výšok? Bojím, dosť. A prečo? Lebo je to také desivé proste. Sa toho bojím. A kedy si sa napríklad ocitla v takej situácii, že si sa bála? Neviem, nepamätám si žiadnu takú situáciu. Možno na nejakej vysokohorskej turistike alebo na kolotoči? Takej situácii som sa neocitla ešte. Poznáš aj niekoho zo svojho okolia, čo sa bojí výšok? Možno rodičia alebo súrodenci? Tak poznám, ale nejdem hovoriť radšej. Výšky, vo Vinách som pivovare robil, tam ženy som sa stavkoval. On vyšiel do pol komína, 100 metrové kominy, tam není tak, 80 metrový je tam.
hneď na kraji. A vyšiel do polia, už ani hore, ani dole. Bál sa. Musel som ho zobrať, nakak sa ma chytil. Ja som sa myslel, že ma zadrhne. Ku drsa a nemá tlačí. A musel som ho dole znes. No. Strašný frajer niekedy, no, má 25-30 rokov, ja som mal vtedy len 17. Ale môj otec bol kominár, elektrárnice, kominy 100 metrové, 150, on to čistil. Ako s bijačkou na vrch, viete, vyťahali lano a tam stal stojku hockedy. Keď ľudia len tak hýkali. A som bol chlapec tedy, rozhúpal komín, meter má výkyv, každý komín. Držal, takto to lietalo s nami. Takže vy osobne ste sa nikdy neocitli v takej situácii, že by ste sa báli? Nie, no, ja sa nebojím ani smrti. Už som chcel byť pod zemou 4 roky. Dva razy sa na moste odpadol, mal som 220 na 190 tlak, stratil vedomie. Po operácii 3 mesiace a nemal som zadu na bicykel a ja som ešte do zberu išiel. No, takže ja sa nebojím ničoho takto, no. Ani smrti. No. Čo vám poviem, z výšky to není pre mňa bolo hračka. Po streche som chodil, opravovali strechy, tak pre mňa nič není. Ja nohu mám takú, že už som zobrák. Chlapec má 130 kg, je ako prasa, dvojí vinč po rebríku na poval. Ten škridu nevymení, všetko ja